Bielený jazyk nemal nikto z nich, takže je to risk a ja som sa určite nebal. Ja keby si to robil, asi tam trošku viac soli. Ja nikdy nedávam solničky a pepre, mňa to uraža. A keby som nenahneval kolegov, asi by som povedal, že najlepšie tento týždeň. Pre mňa to bolo horké, lebo som ochutnal ten karamel s makom a som sa bál, že či to nepokazí celý dezert. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.